Šalom, pokoj Boží, bratia a sestry. A dobré ránko. Aspoň u mne je to ránko. Dneska ráno som čítal Božie slovo a som si všimol jednu vec. A na túto vec by som chcel dneska vyučovať tak krátko. Skôr by som to povedal tak, že poďme, čítajme Božie slovo. Dneska chcem hovoriť na tému, že zákonnické učenie nikdy neprinesie Božiu moc. Predtým, jak pôjdem do Božieho slova, poprosil by som ťa, bratu a sestrov, aby si zdieľal môj kanál, aby si dal subscribe, aby si dal like, aby si dal koment, čo si myslíš ty o tom, hej? A týmto by si podporil mňa a môj kanál a moju službu. Vopred ďakujem pekne a poďme do Božieho slova. Marek 1. kapitola a čítame od veršu 21. Božie slovo nám píše: tak prišli do Kafarnauma a bodka. To znamená, že nie iba Ježiš, ale aj jeho učeníci prišli do Kafarnauma. Kafarnaum, tam mal Ježiš svoj domov. To znamená, bolo to mesto Ježiša, kde Ježiš býval. To znamená, že Ježiš prišiel domov. Ale vidíme, že ako Ježiš prišiel domov, hneď v sobotu, to znamená v sobotu prišiel domov, šabát, prišiel domov, vošiel do synagógy a učil. Povedzme to tak, že Ježiš prišiel domov a hneď v sobotu mal také vyučovanie, školu robil v synagóge, kde sú Židia, kde sú zákonníci a farizei. Žasli nad jeho učením. Žasli nad jeho učením, to znamená, ako vyzerali tí ľudia, alebo čo sa tam dialo, keď žasli. Wow! A každý jeden otočil sa a možno si vraveli jeden druhému: wow, toto nie je možné, toto je krása, toto je nádhera. A predstavte si, že vlastne tam boli aj zákonníci, aj Židia, aj farizei. A keď oni vyučovali, ľudia nežasli. Ľudia nežasli. A teraz prichádza do ich života tá žiarlivosť. Žiarlili na Ježiša. A teraz predstavte si vlastne tú situáciu v tej synagóge. Ľudia žasnú, wow, každý sa otáča, jeden druhému možno rozpráva, že wow, to nie je možné, je to nádhera, je to moc, krása. Hej? Nejak chvália to učenie, čo Ježiš vyučuje. A tam sú tie zákonníci a farizei, ktorí vlastne slúžia Židom, ktorí oni sú tí vlastne hlavní bosovia a tak ďalej. A keď oni vyučujú, ľudia sú ticho. Prečo? Lebo ich učil ako ten, čo má moc. To znamená, zákonníci ich učili ako tí, ktorí nemali moc. Ale Ježiš ich učil ako ten, čo má moc. Moc nie je iba taká tá fyzická moc. Hej? To nie je tá fyzická moc, je tá autorita, právo a moc. Je tá duchovná moc. Je tá moc, je to pomazanie, je to duchovné pomazanie. Je tá moc, Kristus, pomazaný, spasiteľ sveta, Syn Boží, vyučuje Božie slovo. To je veľká váha, je to moc, je to nádhera. Lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. A nie ako zákonníci, ktorí nemajú moc. A nie ako zákonníci, ktorí kážu a nežijú. A nie ako zákonníci, ktorí chcú iba od ľudí, aby robili to, čo chce Boh. Ale čo oni vlastne robili? Oni chceli od ľudí, aby robili nie to, čo chce Boh, ale to, aby robili ľudia, čo oni chcú. Čo vlastne ani v Torách nepíše. Ani v
v ich slove to nepíše, v Božom slove to nepíše. Oni chcú od ľudí, aby oni robili to, čo oni chcú. Nie, aby robili to, čo chce Boh. Ľudia nemajú problém robiť to, čo chce Boh. Ľudia majú problém robiť to, čo chce človek. Ľudia majú problém robiť to, čo ty hovoríš, aby robili, a oni na teba vidia, že ty to nerobíš. Ako môžem robiť to, čo ty chceš odo mňa, keď ja nevidím, že ty to robíš? Ako to mám robiť? Ukáž mi. Ukáž mi svojim životom to, čo ty chceš, aby ja som robil. Ukáž mi. Ja to chcem vidieť na teba najprv. A tu je moc. Že Ježiš vyučoval to, čo žije. Ježiš vyučoval to, čo vlastne on je. Kým je on. Čo je on. On vyučoval to, čo on žije. On vlastne svoju službu dokazoval. On ukazoval, on demonstroval svoju službu. On iba nekázal a neučil, ale on demonstroval svoju službu. To znamená, to, čo rozprával, to aj ukazoval ľuďom. Hej? A nie ako zákonníci, ktorí kážu, ale oni sami nežijú. Oni kážu o veľké veci, ale tie veľké veci nie sú. Ľudia nevidia. Oni tiež kázali o uzdravenie, ale ľudia nevideli uzdravenie. Oni tiež kázali, neviem, o oslobodení, ale ľudia nevideli oslobodenie. Oni nevideli tú Božiu moc. Oni kázali o tú Božiu moc. Vyučovali o tú Božiu moc, ale oni sami nežili tú Božiu moc. A ľudia nevideli vlastne tú demonstráciu Božej moci. Nevideli výsledky, nevideli to pomazanie, nevideli tú moc. Nevideli, že sa Boh k ním priznáva. Je to normálne, že by proste ľudia žasli nad Ježišovým učením a nie nad ich učením. Takže žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. Takže, kto je zákonník? Zákonník je ten, ktorý z jedného zákona urobí 10. Zákonnícke učenie je to, že chceš od ľudí viac ako Boh. Keď Boh povedal jedno, ty chceš 10. Ale Boh povedal iba jedno, ty chceš 10. Ale sám ty vlastne nežiješ. Ty to sám nerobíš a ty to chceš od ľudí. Takže nechcem ísť do témy, že zákonnícke učenie a vyučovať zákonnícke učenie. Len chcem to skrátiť a povedať, že zákonnícke učenie je to, že chceš viac od ľudí ako Boh. Ty dávaš na ľudí viac, ako sám Boh dáva na nich. Ale ty sám to, čo dávaš na ľudí, aby žili, ty sám to nežiješ. To znamená, ak kážeš, vyučuješ to, čo sám nežiješ, si zákonníkom. A nikdy tvoja služba neprinesie Božiu moc do života ľudí a do tvojho života, do tvojej služby a možno do tvojej cirkvi. Nikdy to neprinesie Božiu moc. Nikdy. Božiu moc prinesie učenie, to, čo vyučuješ a žiješ. Takže to, čo vyučuješ, žij. Žij to, čo vyučuješ. A tak uvidíš tú Božiu moc. Tak uvidíme tú Božiu moc. Kde? V našom živote, uvidíme to v našej cirkvi a uvidia to aj ľudia. Uvidia to aj audience, ľudia, poslucháči v cirkvi, bratia, sestry. Uvidí to aj cirkev. Žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc. A nie ako zákonníci. Takže nebuďme ako zákonníci. Neučíme to ľudí, čo vlastne my sami nežijeme. Hej. Nevyučujme ľudí to, čo my vlastne nežijeme. Vyučujme ľudí to, čo my vlastne žijeme. Ak chceš, aby som žil to, čo ty učíš, tak najprv mi ukáž ty so svojím životom, že to, čo učíš, aj žiješ. Ukáž mi so svojím životom, ako to mám žiť. Ak chceš odo mňa, že by som to žil, ukáž mi svojím životom, ako to mám žiť.
Ak mi nedokážeš ukázať učenie, to, čo kážeš, to, čo učíš svojim životom, tak ty môžeš mi otvoriť Bibliu, neviem, akú veľkú. Ak to ty nežiješ, ak to my nežijeme, ako chceme, aby ľudia žili. To, čo vyučujeme, ukáž mi ľuďom, že to, čo vyučujem, ja žijem. Ukáž ľuďom, že to, čo vyučuješ, žiješ. A vtedy to prinesie tú úrodu, Božiu moc. Ide v tvojom živote a v živote iných, v cirkvi. Žasni nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, nie ako zákonníci. Nebuďme zákonníkmi. Nechceme od ľudí proste, že by dali viac, než Boh vyžaduje. Neutlačajme Boží národ. Nedávajme svoje zákony. Ukážme Božie zákony, Božie slovo. Nedomýšľajme si my sami svoje zákony. Nepovedzme, Biblia píše a Biblia nikaj nič nepíše. Nechceme my od ľudí, aby žili to, čo my chceme, aby oni žili, a nie to, čo Boh chce, aby žili. Nechceme to od ľudí, aby žili oni, čo my nežijeme. Pochopme druhých, že nám je ťažko to žiť a my vyžadujeme od ľudí, aby žili oni. Zákonníctvo. A toto nikdy nepriniesie Božiu moc. Ale čo sa stalo vtedy, jak Ježiš bol v synagóge? Žasli nad jeho učenie, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. Práve vtedy bol v ich synagóge človek, práve vtedy. To znamená, on tam nechodil. Ale práve vtedy bol v ich synagóge človek, posadnutý nečistým duchom. Posadnutý nečistým duchom. A ten vykrikol. Predstavte si, Ježiš vyučuje, ľudia žasnú, každý možno tam sa obracia jeden ku druhému a jeden druhému rozpráva, wow, super, nádhera, moc, je to wow. A práve vtedy bol v synagóge človek posadnutý nečistým duchom a ten vykrikol. Ten reaguje na to úplne inak. Ten sa manifestuje, ten sa prejavuje úplne inak. A vykrikol vo verši 24, čo ťa do nás? Čo ťa do nás? Čo ťa do nás? Takže jeden hovorí za viac. To znamená, boli tam viacerí v ňom. Ježiš Nazarecký. Čo ťa do nás? Ježiš Nazarecký. Ježiš Nazarecký. On ho pozná. Čo ťa do nás? Jak keby všetci rozprávali, jak keby všetci povedali, jak keby všetci vykrikli z toho človeka. Všetci kto? Nečistí duchovia. Čo ťa do nás? Ježiš Nazarecký. To znamená, nečistí duchovia ho poznajú. Ho poznali, poznajú. Ježiš Nazarecký. Poznajú jeho meno. Poznajú, odkiaľ je. Kto je? Prišiel si nás zničiť. Ukazuje, že oni vedeli, že Ježiš má moc ich zničiť. Že Ježiš má moc ich zničiť. Viem, kto si. Už hovorí ako jeden. Viem, kto si. Boží svätý. Predstavte si, že tieto slova počúvajú všetci tí Židia, čo tam boli, zákonníci, farizei. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký, prišiel si nás zničiť. Viem, kto si, Boží svätý. No Ježiš mu pohrozil slovami. Prikázal mu so slovami. Pohrozil, vystrašil ho. Keď chceme niekoho vystrašiť, tak musíme zdvihnúť svoj hlas a nejak agresívne a zdvihnúť svoj hlas, keď chceme niekoho vystrašiť. Ježiš zdvihol svoj hlas, vystrašil ich.
No Ježiš mu pohrozil slovami: mlč a vyjdi z neho. Mlč a vyjdi z neho. V tom nečistý duch, nesvätý duch, v tom nečistý duch človekom zalomcoval, to znamená zatriasol. V tom nečistý duch, nie duch svätý, človekom zalomcoval, zatrasol. To znamená, keď vidíš v zboroch, v cirkvách, že ľudia sa trasú, to nie je duch svätý. A po niektorí vedúcovia, pastori a služobníci sa radujú: o, Božia moc, haleluja, Božia moc, Božie pomazanie, Duch Svätý sa dotýka ľudí. Nie. Biblia o tom nepíše, že keď sa človek vlastne trasie, že je to Duch Svätý. V tom nečistý duch človekom zalomcoval. Nie Duch Svätý. Nečistý duch zatrasol človekom. To znamená, keď sa ľudia trasú v cirkvách, to není pod vlastne pomazaním Ducha Svätého. Je to, že tam sa prejavila Božia moc, že Božia moc sa dotkla toho človeka a ten nečistý duch sa prejavuje v prítomnosti Božej moci. Není to, že to je Duch Svätý. Je to nečistý duch, ktorý sa prejavuje, kedy pri Božej moci. Jak sa dotýka Božie pomazanie, jak sa dotýka Božia moc, vtedy v tom nečistý duch človekom zalomcoval. A s veľkým krikom z neho vyšiel. To znamená veľký krik v cirkvách a neviem ešte, jaké zvuky zvieracie. To neukazuje, že to je pomazanie a práve teraz Duch Svätý sa ich dotýkal a teraz práve pomazanie Ducha Svätého spočíva na nich. Wow, sláva ti Bože. Nie. Nečistý duch vychádza z toho človeka. Nie, že je ten človek teraz pomazaný a už má prsten na niko. Nie. Je to nečistý duch, ktorý vychádza z toho človeka. S veľkým krikom z neho vyšiel. OK? Z neho vyšiel. Nie s veľkým krikom ho Duch Svätý pomazal. Nie. V tom nečistý duch človekom zalomcoval a s veľkým krikom z neho vyšiel. Verš 27. Všetci sa čudovali a medzi sebou sa dohadovali. Chaos. Niekde kavrea champe sa do nervy. Jak je to možné? Všetci sa čudovali a medzi sebou sa dohadovali. Čo je to? Nové učenie s mocou? Čo je to? Nové učenie s mocou? To znamená, tam keď píše nové, veľké N, to je učenie nové, Kristové. Nie to staré. Chce ukázať tú novotu, ktorú Ježiš vlastne priniesol. To, čo dávali farizei, to dávali staré. Čo je to? Nové učenie s mocou? To znamená, nové učenie, ktoré vlastne demonstruje Božiu moc. Nové učenie, ktoré učíš o Božej moci a potom vidíš Božiu moc. Rozkazuje aj nečistým duchom a poslúchajú ho. Rozkazuje aj nečistým duchom a poslúchajú ho. To znamená, aj farizei rozkazovali nečistým duchom, ale neposlúchali ich. Aj dnes sú takí vodcovia, ktorí, som videl už na Facebooku, boli aj také videá, že služobníci vyháňajú nečistého ducha a ten nečistý duch príde a proste napálí pastorovi jednu. Hej? Všetci sa čudovali medzi sebou, sa dohadovali, čo je to nové učenie s mocou. Rozkazuje aj nečistým duchom a poslúchajú ho. Dajme si pozor. Verš 28 píše, a zvesť o ňom sa hneď rozniesla všade po celom Galilejskom kraji. To je po celom kraji, kde vlastne Ježiš býval. Čo chcem povedať, bratia a sestry?
farizejské zákonnícke učenie nikdy neprinesie Božiu moc. Božiu moc prinesie iba Ježišové učenie. Božiu moc prinesie iba čistý život pred Bohom. Svetosť. Vzťah s Bohom. Život s Bohom. A život taký, že čo kážeme, to žijeme. Ukazujeme ľuďom. Žijeme život hodný Božej moci. Žijeme život hodný Božej moci. Možno sa čudujeme, že prečo nevidíme Božiu moc v našom živote. A problém je nemožno, ale pravdepodobne náš život. Keď nevidíme Božiu moc v našom živote, problém je náš život. Urobme priestor, miesto pre Božiu moc v našom živote. Ako? Zmeníme sa. Zmeňme náš charakter, zmeňme naše postoje, zmeňme náš život. Čítajme Božie slovo a proste nechajme, aby Duch Svätý pracoval na náš život, aby sme sa menili. Spolupracujme s Bohom na našu zmenu. Nečakáme iba, Boh ma zmení. Nie. Nehovorme iba, že Boh ma zmení, ale spolupracujme. Amen. Nech vás Boh požehná. Každého mocno mení Ježiš. Ešte raz pripomínam, nezabudni zdieľať, šerovať, koment. Napíš vlastne svoj koment. Budem reagovať aj na vaše komenty, na vaše otázky v tej téme. OK? Daj subscribes, klikni na ten zvonček, buď požehnaný, šalom, Boží pokoj. Tevle sa.